Priatelia, dnes tu mám takú zaujímavú novinku. Jedná sa o model remorkeru v mierke 1:72, ktorý mal byť proporcionálne riadený a objednal som ho na základe toho, že som teda čítal recenziu na facebookovej stránke Schissmodel.e, kde sa o tom bavili, že je to teda dobrý základ pre nejaký model, ktorý by sa dal možno trošku viac spraviť maketovo a tak ďalej. Takže poďme si ho pozrieť, čo to je. Stál necelých nejakých 32 € a prišiel za 2 týždne, akože fakt pomerne rýchlo. Máme tu hotový trup. Poďme si ho pozrieť. Je to malinké, nie je to nič veľké. A súčasťou sú tu 2 motory. A uvidíme, jak to bude riadené. Tento štuplik, ktorý tu je, som čítal, že je vlastne na to, že ak by sa donútra do trupu dostala voda, ten sa vlastne vyberie, otvorí a cez neho sa dá tá voda dostať z trupu von. Dobre, poďme sa pozrieť tuto. Tu by mala byť elektronika pod týmto vekom. Takže otvoríme to a pozrieme sa, čo tam je. Vidíme veko, má to pénové tesnenie, takýto uzáver. Je tu akumulátor, ale nič viac nevidíme. Všetko ostatné bude skované, dokonca je tam imitácia paluby, ako vidíte, keď to tam takto na svetlo. A tu máme malý konektor a tam pôjde pravdepodobne kabína. Máme tuto, áno. A tu je to. Sú tu nejaké dve ledky. Áno, to je také osvetlenie kabíny z jednej, z druhej strany. To pôjde pravdepodobne sem. Uvidíme, jak sa to zaistí. To pozrieme neskôr. Ideme sa pozrieť tuto. Tu máme nejakú drobnú bižutériu. Niečo, čo ide hore, ako vidíme na fotke. Áno, to bude ono. S nej sa pobavím neskôr. Je tu takýto ovládač. Tu by mali z baterky, áno, otvára sa, ako vidíme, skrutkovačom, dokonca neutrálna poloha, čiže malo by to byť proporcionálne. No, za tú cenu to uvidíme, jak to bude jazdiť, jak to bude vyzerať. Poďme sa pozrieť tu ešte, čo máme, ešte tu máme niečo. Áno, USB nabíjačka a malý skrutkovač. Takže, kompletný set. Zbaliť sa v vode, nahodiť akumulátory, ideme jazdiť. Dobre, uvidíme, čo to spraví.